Principe! Zavri tu na. Principe! Poriadne ich zavri, položku guľu. Ja to držím guľu. Drž guľu? Teraz svietím. No prosím, kamaráde. Brácho, Treba nechať toto. Toto ženy neukazuj. Ty kokos. Roztočil troška, ale pomaly. Disco guľa. Dobre, teraz vidíš, aké robí efekty? Krásna. Krásna nevydaná. Kamaráde, keď ju dobre nasvietím. Super to je. Nenavádzaj. Pozor, hore kabel. Čo bolo aj predtým? Roztoč teraz rýchlejšie. Roztoč. To vidíš to? Čistý Bad Boys Blue. Bad Boys Blue. Brado Louis. Tam vidno len efekty. Dobre to je. Paráda. Dobre to je zastav. Takže ako sa bude volať to naše stredisko? Waters Ball. Raz to budeš na YouTube mať. A ja už mám na YouTube videjko jedno. Gula. Bulva. Waters Bulva. Čo je to pálka na plytine na Enciáne, keď bez harmonikov. A bude to, a nazveme to Waters Disco Pool. Dneska má natočiť, ak dám šipku do jazera? Jasné. Jasné, idem sprobírovať. Prúdko skositeľná voda.